Dnes som dokončil prednášku o zákone príťažlivosti a počas toho, jak som nad tým premýšľal, tak som si v podstate uvedomil, že v poslednej dobe sa v mojom živote toho deje strašne veľa, čo úplne presne sedí k tejto prednáške. Pár týždňov dozadu som bol na Slovensku na dovolenke a jedna z vecí, na ktorou som už nejakú dobu premýšľal, bolo to, ako uplatniť do môjho života z pohľadu príjmov princíp viacerých zdrojov príjmu, čo je jeden zo základných vecí smerom k finančnej slobode, ktoré používa, ktoré vysvetľuje Bob Proctor. Paralelne s mojou víziou vytvorenia nového vzdelávacieho systému, ktorý má nahradiť súčasné školstvo, je mi jasné, alebo súčasný školský systém, je mi jasné, že ak pôjdem cestou, ako sa vyberajú súkromné školy, alebo ako fungujú dnešné súkromné školy, tak pravdepodobne jediná cesta na prežitie bude, že tie deti alebo rodičia tých detí budú platiť docela vysoké poplatky. Na druhej strane v tej chvíli to nebude niečo, čo dokáže plne nahradiť súčasný edukačný systém, pretože trvalá väčšina detí v súčasnosti chodí do štátnych škôl, ktoré sú v podstate zadarmo alebo s minimálnymi poplatkami. Vzhľadom na to, že ma napadla myšlienka plnohodnotnej náhrady, to znamená pre všetky deti, viem, že to znamená, že spôsob, ako to dosiahnuť, že existuje. Jediné, čo je potrebné, musím ho nájsť a objaviť. A to je v podstate ten prvý krok v zákone príťažlivosti, kde hľadám, mám nejaký cieľ, mám nejakú víziu a hľadám spôsob, ako ju dosiahnuť. Počas mojej dovolenky môj brat občas kupuje podobné knihy ako ja, tak som sa trošku hrabal v jeho najnovších prírastkoch, keď som bol doma v Košiciach. A prvá kniha, alebo jedna z kníh, ktorú mi padla do oka, je táto tuná od Roberta Kiyosakiho. Bohatý otec, chudobný otec. A prvé, čo ma v tej chvíli napadlo, bolo to, to je jedna z kníh, ktorú spomína Bob Proctor, ktorú kde si mám v zozname, že si v budúcnosti chcem prečítať. Tak som brata pochválil za dobrý výber kníh. Hrabal som sa ďalej a našiel som tam túto knihu. Stejný autor, Robert Kiyosaki, Biznis 21. storočia. Po nejakom zbežnom nahliadnutí, konkrétne do tejto knihy Biznis 21. storočia, som okamžite mal pocit, že toto môže byť odpoveď na moje otázky ohľadom nielen môjho súkromného financovania, nielen financovania mojej budúcej školy. Asi hovorím, no super, o tejto knihe, o tomto autorovi už nejaký ten mesiac vieš, ale ešte doteraz si sa ani poriadne nepozrelo, aké knihy píše. Čo v jeho knihách píše. V tejto chvíli mám doma od neho už asi 4 alebo 5 kníh. Možno 6. Tieto dve sú už prečítané, čítam tretiu. A to, čo som sa z nich dozvedel, v podstate len potvrdilo moju predstavu. Ale v podstate to, čo sa učím, alebo čo tvrdí aj Bob Proctor, že získať peniaze nie je problém. Vo chvíli, keď máš správne informácie, a nie informácie, vo chvíli, keď máš správne vedomosti. A v podstate v tejto chvíli už viem, že tieto knihy je jedna skupina vedomostí, ktorú vo chvíli, keď dostatočne pochopím, tak otázky ohľadom financií bude mať v podstate zodpovedané. Jediné, čo v tej chvíli už ostane na mojich úlohách, začať ich používať v mojom vlastnom živote. A v podstate o tom je celý zákon príťažlivosti.
máte vlastnú víziu, ktorú máte, tak ako to mám ja, v podstate permanentne v hlave. Je to to, s čím žijem, na čo myslím, keď šoferujem auto, na čo myslím, keď zaspávam, na čo myslím, keď stávam. A aj keď na začiatku neviete, ako to dosiahnete, ale on ten spôsob sa vám ukáže. Treba s tým, že pôjdete niekde na návštevu k niekomu a uvidíte nejaké knihy v jeho knižnici. V tej chvíli sa vám ten spôsob ukáže. Potom ďalší krok je ten, ak je tam nejaký problém, kde ten spôsob vidíte, ale stále neviete, ako ho získať, povedzme, ak ten problém je finančný, tak v tej chvíli ideme k ďalšiemu kroku a to je to, že viete, vo vašom vnútri viete, že ten cieľ dosiahnete, že ten problém vyriešite. Že to ešte neviete teraz v tejto chvíli, ako, to nie je vôbec dôležité. Dôležité je, že viete, že ho vyriešite, ale neprechovávate to v sebe spôsobom, že vám to kazí náladu. Že máte z toho depresie, lebo chcete niečo tak strašne moc a z toho máte zlú náladu, pretože v tej chvíli sa snažíte ako keby siliť tie prirodzené tvorivé energie a svoju mysel, svoju hlavu v podstate uzatvoríte. Prestanete mať otvorenú mysel, prestanete si všímať veci, ako sú tieto, ako som ja si všimol tieto dve knihy. A v podstate oslepnete. Oslepnete na svoj cieľ alebo na možnosti, ako dosiahnuť svoj cieľ. Prípadne, čo je možno ešte horšia varianta, ste presvedčení, že existuje len nejaká jedna konkrétna cesta, ako to dosiahnuť. A snažíte sa urputne ísť tou cestou bez ohľadu na to, či funguje alebo nefunguje. A pritom možno máte vybrať tú najhoršiu a najťažšiu cestu. Nehovorím, že tieto knihy mi v podstate zodpovedajú všetky moje otázky, ale v tejto chvíli som už presvedčený, že moje vedomosti sa priblížili do stavu, kde už začínam aspoň tušiť ako na to z pohľadu finančného hľadiska. Pritom ešte pred mesiacov, predovšetkým z pohľadu financovania školy, to bolo v stave, kde viem, že ten spôsob existuje. A v tej dobe som netušil, aký je ten spôsob. Teraz to už viem. A z pohľadu mojich vlastných súkromných financií, viacnásobné zdroje príjmov, som zistil, že v podstate jeden zo zdrojov, ktorý mi bol pred pár mesiacmi ponúknutý, ak sa na to pozriem z pohľadu, ktorý je popísaný v tejto knihe Biznis 21. storočia, kde v podstate nie je popisované nič iné ako multilevel marketing. Aj keď v podstate multilevel marketing nie je tá hlavná myšlienka, ktorá je za tým schovaná. Som pochopil, že v podstate všetko to zapadá presne do toho môjho plánu, do tej činnosti, ktorú robím. A úplne všetko sa zbieha v podstate aj v téme, ktorá je popísaná v tejto knihe. A takisto v mojom programe Dvere do duše kaziteľov detí, kde v podstate všetko začína na začiatku. Všetko začína s deťmi. Takže vidím, že to všetko so všetkým súvisí. Nepotrebujem vymýšľať nejaké špeciálne zdroje príjmu, ktoré sú úplne mimo, a ktoré by som si vytvoril len preto, aby som mal nejaký príjem a pritom by to vôbec nesúviselo s mojimi záujmami. Vôbec nič také nepotrebujem robiť. To je na tomto úžasné. Každý týždeň ma napadajú možnosti, čo do toho doplniť, akým spôsobom to ďalej rozvíjať. Som šťastný za to. V podstate to nič nie je. Jediné, čo to obnáša, mať otvorenú hlavu a konať. To je všetko.
Čo si o tom myslíte?